Milí diváci, vítame vás pri sledovaní ďalšieho vydania Štiamického magazínu. Aj tento týždeň vám prinášame aktuálne informácie zo života v meste Banská Štiamica. S pánom Jankom Sedilekom z informačného centra sme zhodnotili letnú turistickú sezónu v Banskej Štiamnici. Máme za sebou EduSber a tak vám prinášame aktuálne čísla žiakov základných škôl a žiakov materských škôl v Banskej Štiamici. Nuž a boli sme pozvaní aj na pasovačku prvákov na základnej škole Jozefa Horáka. Aj toto všetko uvidíte v dnešnom magazíne. Vítajte. Základná škola Jozefa Horáka tento rok opäť môže pre prvákov pripraviť prvácku pasovačku a tak sme boli samozrejme pozvaní. Od stredu 13. oktobra už teda prváci patria oficiálne do rodiny základnej školy Jozefa Horáka. Mám veľký sa zdá, že tohto ročná letná turistická sezóna bola naozaj veľmi vynatená turistov a tak sme zašli do informačného centra, aby sme zistili, či je to naozaj tak. 15. septembru prebieha tzv. EduSber, teda súhrn počtu žiakov na základných školách. My sme zistovali nielen počty žiakov na základných, ale aj v materských školách na území mesta Banská Štiamnica. Ako príhodu dnešnému magazínu odvysielame slávnostné zasadnutie mestského zastupiteľstva v kostole svätej Kataríny. V stredu 13. októbra sme boli pozvaní na základnú školu Jozefa Horáka, kde sa konala prvácka pasovačka. Minulý rok prváci pasovačku nemali kvôli opatreniam COVID-19. Tentokrát sa to podarilo a téma bola veľmi aktuálna. Ale nebude to ani nič nudné, pretože tento deň je hlavne o vás. A nechceme, aby naši hlavní hrdinovia nášho príbehu boli sklamaní. Takže máme pre vás pripravený menší program. Či už to bude náročná scénka, alebo si spolu zaspievame. Selfie! Ježiš, babi, mám strašne špinavé topáky. No fuj. Koho bol napadý stať auto? No môj! Ale ja som myslela, že to bude dobrý nápad. No a čo? Kud, babi, zauko, pôjde na tú diskotéku. Ozaj. No, vieš, tam musíme, nie? To musíme zdieľať na diskotéku. Vôbec mi nechce ísť bifina, toto je hrozné. Ježiš, počkajte, musím nájsť mobil. V hlbokej doline srnka modrúvie. Zdraví dámy, ako sa máte? Jej, zelený mužiček. Ahozy. Ja nie som zelený mužiček, ale horár. A toto je čo? Nič. To sa rozloží. Za koľko? Zajtra. Ale musíte to vo sebe pozbierať. Prečo by sme mali? Pretože príroda tu je nešťastná. Však to sa tak odkúkne. Pozbierame to spolu, dobre? Takže tá téma bola, myslím si, v dnešnej dobe taká naozaj veľmi aktuálna. Týkala sa vlastne recyklácie, týkala sa ochrany životného prostredia a prírody ako takej.
Takže naozaj si myslím, že je to v dnešnej dobe také veľmi dôležité. Musím naozaj veľmi pochváliť hneď na začiatku vlastne tých prváčikov, že sú veľmi, veľmi šikovní a išlo im to skvele. Ich úlohou bolo roztriediť odpadky, ktoré boli len tak porozhadzované do tých správnych smetných košov, ktoré sú na našej škole. To znamená, že roztriediť ich do tých modrých, žltých, oranžových, červených a všetkých tých, aby to bolo správne. Ich druhou úlohou bolo znovu ísť pomedzi prekážky a tam dať tie správne veci do správnych tých košov. A treťou úlohou bolo vlastne ten kvíz a naozaj im to išlo super. Potom už boli uvedení do rodiny školy Jozefa Horáka. Poprosím Nelku Bereňovú. Nelka, ja ti dám takto podporu. Sestry počúvajú starší. Nerobia zle. Robia. Poprosím Miška Vyžera. Na záver aj my prajeme nie len prvákom, ale všetkým žiakom veľa úspechov v tomto školskom roku a najdôležitejšie je, aby sme všetci zostali zdraví. Letná turistická sezóna je za nami a teda vyzeralo to tak, že Banskú Štiavnicu vyhľadáva stále viac turistov. Je to naozaj tak? To sme zisťovali v informačnom centre. Máme za sebou letnú turistickú sezónu v Banskej Štiavnici. My, laici, máme taký pocit, že bola dosť silná aj napriek jednotlivým opatreniam a teda tej situácii s COVID-19. Tak skúsme teda povedať, ako to s letnou turistickou sezónou v Banskej Štiavnici tento rok vyzeralo. Tak ja myslím, že tento pocit môžu mať aj odborníci, nielen laici, lebo ono to vyzeralo tak, že pred tou pandémiou tie čísla boli vždy také vysoké a že sa k ním nikdy nevrátime, ale na ilustráciu môžem povedať napríklad hlavný údaj, že priemerná návštevnosť v auguste bola 11,5 tisíc, čo bolo len o 800 ľudí menej ako pred pandémiou. A bola to štvrtá najvyššia návštevnosť v histórii.
tí ľudia, ako keď mali obmedzenejšie možnosti cestovať do zahraničia, tak chodili teraz vo väčšom množstve do destinácií na Slovensku a Štiavnica bola ako vítanou destináciou pre všetkých týchto návštevníkov. Trochu rozdiel by sme mohli badať v štruktúre tých návštevníkov, lebo ako predtým boli aj jednotlivci, respektíve dvojice, teraz by som povedal, že gro možno až 70% tvorili celé rodiny s deťmi a tak, ktoré prišli na niekoľko dní, ja neviem, išli k tým jazerám, pozreli si všetky pamiatky a tak. Tým číslam ešte by som chcel povedať napríklad, že priemerná návštevnosť v auguste bývala pred pandémiou okolo 400 ľudí a teraz to bolo, ja neviem, 380, takže môžeme povedať, že nás to tak ani nezasiahlo a že tá návštevnosť bola trvalo vysoká. Rozdiel trošku nastal snáď v tom, že prišlo menej zahraničných návštevníkov, predtým to bývalo z celkového množstva okolo 20%, tento raz to bolo len 5%. Ale mám zase taký pocit, že si to vynahrádzajú tí zahraniční teraz, lebo napríklad včera, ja neviem, z 30 návštevníkov informačného centra bolo 23 zahraničných, boli, ja neviem, včera z Nemecka, Maďarska, Francúzska, Švajčiarska a tak, takže oni začínajú chodiť teraz na jeseň. Keď je už trošku menej ľudí a tak, tak možno aj tie podmienky na cestovanie sú lepšie. Zaujímalo nás, o čo sa turisti najviac zaujímajú. Nože, odpoveď nás prekvapila. Nastala taká zvláštna situácia, lebo tento rok sme mali pocit, že Štiavnica nemusí ani existovať, hlavne nech je vláčik. Ako z 68 turistov, ktorí navštívia informačné centrum, sa 66 spýta najprv, že kde si môžu kúpiť lístky na vláčik, kedy jazdí vláčik a podobne. Takže to nás tak trochu prekvapilo, akože ako keby už vôbec turistov nezaujímali nejaké múzea, alebo ja neviem, nejaké treba najväčšie lákadlo Štiavnického cestovného ruchu, Banské múzeum v prírode a tak, že všetko sa točí len okolo tejto atrakcie. No. Čo sa týka tých atrakcií, napríklad najviac odsudzovaná atrakcia Lavičky lásky, tá mala veľký úspech, to ľudia sa tam fotili, pýtali sa na to, hľadali mapku, kde sú zaznačené tie lavičky a tak. Takže to bolo zase také kontroverzné, ale ja myslím, splnilo to účel a keď už nič, tak aspoň tie lavičky ostanú a môžu ich využívať aj iní návštevníci nášho mesta aj po skončení tej akcie. Naozaj teda platí, že negatívna reklama je niekedy najlepšia reklama. Skúsme ešte možno na záver tak zhodnotiť, že máme tu október. V podstate už to vidíme, že počas týždňa je už to mesto, hlavne v tých večerných hodinách, také prázdne. Ako to vyzerá ešte s víkendami? Počasie je ešte relatívne dobré. Sú ešte teda ubytovacie zariadenia vybukované, tak ako sme spomínali niekedy predtým v tých predchádzajúcich reportážach, že až do konca októbra. Máme tomto prehľad? Nemám až taký prehľad, ale čo takto stretávam týchto majiteľov ubytovacích zariadenia je tak hovoria, že tie víkendy sú stále plné ešte. To vidno aj na návštevnosti, treba aj na informačnom centre, že ešte tých okolo 200-250 ľudí príde cez sobotu a v nedeľu do 200, takže to znamená, že ešte stále je to mesto ako relatívne plné, lebo zoberme tak, že nie každý, kto navštíví mesto, príde do informačného centra, takže to mesto cez tie víkendy je ešte stále, ako by som povedal, plné, aj tie ubytovacie kapacity určite sú vybukované. Štiavnica sa celkom drží, čo sa týka COVID automatu. Máme na Slovensku veľmi veľa už červených, bordových, dokonca čiernych okresov. Štiavnica je paradoxne, vzhľadom na to, že bola bohatá turistická sezóna, stále oranžová. Myslíte si, váš osobný názor, že tí ľudia naozaj, tí turisti dodržiavali tie opatrenia? Neviem to posúdiť, ako to bolo inde, ale napríklad u nás v informačnom centre tam striktne vyžadujeme aj od návštevníkov, aby mali rúška alebo respirátory a málo kedy alebo veľmi zriedkavo sa nám stalo, že sme museli návštevníka upozorniť, aby si nasadil rúško alebo tak. Tak možno, keď boli takto disciplinovaní aj inde, tak sa to muselo prejaviť aj v celkových tých číslach tej incidencie. Tak teda báli sme sa, že nával turistov zhorší pandemickú situáciu v meste Banská Štiavnica. Našťastie nestalo sa tak a tak dúfame, že si pozíciu v COVID automate aj naďalej udržíme.
Koniec septembra je každoročne termínom, kedy školy i zriaďovatelia a následne obce či mestá na území, ktorých sa nachádzajú, spracúvajú pre ministerstva školstva a vnútra viacero dôležitých výkazov a protokolov o počte detí a žiakov, ktoré slúžia k financovaniu jednotlivých škôl a školských zariadení. Mesto Banská Štiavnica k 15. septembru spracovalo podľa počtu detí a žiakov nasledovné údaje v tzv. Eduzbere. Eduzber je zber údajov o počte žiakov základných škôl v školskom roku 2021 a 2022, ktoré budú financované zo štátneho rozpočtu, a to z rozpočtových kapitol Ministerstva školstva a Ministerstva vnútra. Tento finančný príspevok normatív pozostáva z tzv. Mzdového normatívu, normované ročné náklady na mzdy a platy učiteľov a prevádzkového normatívu, normatívne ročné náklady na chod školy, to sú napríklad energie. Takto sa financujú v podobe normatívneho príspevku na žiaka, ktorý je žiakom danej školy k 15. septembru zo štátneho rozpočtu všetky základné školy na území mesta. V Banskej Štiavnici je to 5 základných škôl. Základná škola Jozefa Horáka s počtom žiakov 388, Základná škola Jozefa Kolára s počtom žiakov 202. Cirkevná základná škola, Základná škola pri Katolíckej spojenej škole s počtom žiakov 168. Súkromné základné školy, a to Súkromná základná škola Bakomi 109 žiakov a Súkromná základná škola Gulliver 95 žiakov. Druhý zber údajov o počte detí a materských škôl, žiakov základnej umeleckej školy a školských zariadení na území mesta. Je to údaj potrebný na rozdeľovanie a poukazovanie výnosu dane z príjmov obciam na nasledujúci kalendárny rok, z ktorých sa financujú všetky verejné, súkromné či cirkevné materské školy, školské kluby detí, školské jedálne, centra voľného času, základná umelecká škola na území mesta. Na území mesta Banská Štiavnica sa nachádzajú nasledovné materské školy s nasledujúcim počtom detí. Materská škola ulice 1. mája plus elokovaná trieda Štefultov 122 plus 19 detí. Materská škola ulica Bratská 89 detí, Materská škola ulica Mierová 25 detí, Materská škola Nezábudka s 33 deťmi a Materská škola Gulliver s 53 deťmi. Cirkevná materská škola má tento rok 71 detí. Z celkového počtu 412 detí v materských školách na území mesta plní od tohto školského roka po prvýkrát už povinné predprimárne vzdelávanie v materských školách 122 detí. Školské kluby detí disponujú nasledujúcim počtom detí. Na základnej škole Jozefa Horáka je to 106 detí, na základnej škole Jozefa Kolára 70 detí, na cirkevnej základnej škole 77 detí, v súkromnej základnej škole Bakomi 44 detí a v súkromnej základnej škole Gulliver 49 detí. Školské jedálne a ich počet potenciálnych strávníkov je nasledovný. Základná škola Jozefa Horáka 388, Základná škola Jozefa Kolára 202, Cirkevná základná škola 168, Súkromná základná škola Bakomi 109 a Súkromná základná škola Gulliver 95. Základná umelecká škola má počet žiakov v individuálnej forme vzdelávania na tento školský rok prihlásených 240, počet žiakov v skupinovej forme vzdelávania je 162. Do centra voľného času aj tento rok bolo zapísaných naozaj veľký počet detí, a to je 346 v centre voľného času. V cirkevnom centre voľného času je to 101 detí. Po tretie, ďalšie povinné údaje o počte žiakov k 15.9.2021 sa týkajú financií pridelovaných z kapitoly Ministerstva školstva alebo Ministerstva vnútra ohľadne pridelovaní finančných príspevkov na osobné náklady asistentov učiteľa pre deti so zdravotným znevýhodnením, na dopravu žiakov do základných škôl z obce, kde nie je základná škola, príspevok na školu v prírode, kurz pohybových aktivít v prírode, ako je napríklad lyžiarsky výcvik, príspevok na učebnice, príspevok na záujmové vzdelávanie, tzv. Vzdelávacie poukazy, príspevok na vzdelávanie žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia, taktiež príspevok na výchovu a vzdelávanie detí materských škôl, ktoré majú jeden rok pred povinnou školskou dochádzkou,
ako aj dopravné takýchto detí z obcí, kde nie je materská škola. Od septembra 2021 začala poskytovať svoje služby aj plno organizovaná súkromná základná škola Gulliver. Z demografického hľadiska nás teší mierny nárast počtu detí v materských školách na území mesta. Vo verejných základných školách zriadených mestom sa znížil počet žiakov o 51. Celkový počet žiakov základných škôl na území mesta je 962, čo je o 29 viac ako v lani. V rámci okresu Banská Štiavnica celkový počet žiakov základných škôl okresu Banská Štiavnica vrátane súkromných a cirkevnej narástol o 7 žiakov. Mesto Banská Štiavnica ako zriadovateľ aj ako územne príslušná obec pre neštátnych zriadovateľov ďakuje za včasné podklady k financovaniu doručené od všetkých základných škôl a školských zariadení. Taktiež želá žiakom a zamestnancom škôl ako aj rodičom úspešný školský rok 2021. Nuž a úspešný školský rok 2021-2022 želáme aj my. Vážení hostia, s nesmiernou radosťou vás toho roku vítam na týchto slávnostných zasadnutiach, ktoré nám dobrotivosť Božia doprvnila, že ich môžeme tu uskutočniť v jeho dome. Vlani sme tiež túžili, aby sme sa mohli stretnúť, ale situácia nám to vlani nedovolila. A preto naša radosť je o to väčšia, že teraz môžeme prísť Pána Boha chváliť za to, že sme sa mohli stretnúť zdraví, že sme mohli sem prísť a že ho môžeme prosiť, aby sme mohli pokračovať v tej službe, ktorú
ktorú nás poverili občania. Dostávame veľký dar, stretnutie. Teraz si práve v tejto situácii uvedujeme, aké je to vzácne, keď sa ľudia môžu pri dobrých príležitostiach stretnúť. Ja chcem využiť túto príležitosť a poďakovať vám za vašu prácu, ktorá nebola ľahká v uplynulých dobách, práve v týchto dvoch rokoch. A popriať vám veľa trpezlivosti, aby sme spoločne zvládli túto náročnú dobu. Každý potrebujeme každého. Som vám úprimne všetkým vďačný, ktorí tu stojíte, či sedíte oproti mne, i tí, ktorí ste tam. Cirkev je vďačná ľuďom, že si jedni druhému pomáhajú. A ja vyprosím Božie požehnanie, aby sa vám darilo. Ešte raz vás tu vítam. Vážený pán europoslanec Robert Hajšel, vážený pán minister, ctení hostia, vážení poslanci Mestského zastupiteľstva v Banskej Štiavnici, moji milí Štiavničania, milé dámy, vážení páni. Až po dvoch rokoch, nie ako predtým, každoročne, kvôli pandémii sa opäť stretávame tu, na tomto mieste, na slávnostnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva. Je pre mňa nesmiernou cťou, že sa môžem aj v tomto roku, tak ako v predchádzajúcich rokoch, prihovoriť ku vám, vzácni naši hostia a moji milí šťavnickí spoluobčania, v tomto prenádhernom Božom chráme, neskoro gotickom skvoste, v rámci tohoročných salamandrových dní 2021. Tieto jedinečné mestské oslavy sú však iné, ako si ich pamätáme z predchádzajúcich rokov. Sú bohužiaľ v čase celosvetovej pandémie len v obmedzenom režime, čo zasiahlo každodenný život nás všetkých za prísnych epidemiologických podmienok. Dnešný deň nebudeme svedkami tak, ako v predchádzajúcich rokoch. Mnohých podujatí, ktoré sme museli z dôvodu ochrany zdravia ľudí vypustiť z programu. Aj napriek tomu však chceme byť verní našim jedinečným tradíciám, ktoré si chceme pripomenúť aj na dnešnom slávnostnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva. Mám nesmiernu a tú najúprimnejšiu radosť, že na tomto slávnostnom zasadnutí sa zúčastňujú okrem vás, vážení páni poslanci Mestského zastupiteľstva, moji milí Štiarničania, aj mimoriadne vzácni hostia, poslanec Európskeho parlamentu a minister obrany Slovenskej republiky, predstavitelia ústredných orgánov, inštitúcií, spoločnosti, predstavitelia vedeckých ústavov a vysokých škôl, renomovaných celoslovenských firiem. Je mi cťou vás všetkých čo najsrdečnejšie privítať v našom po dlhé stáročia svetoznámom historickom meste a popriať vám všetkým, aby ste si z pobytu v jeho čarokrásnom prostredí odniesli do vašich domovov tie najhlbšie dojmy a spomienky s predsavzatím, že toto naše mesto budete pravidelne a systematicky
aj s vašimi priateľmi a známymi navštevovať aj v budúcnosti. 2 roky od posledného slávnostného mestského zastupiteľstva boli pre naše historické mesto a jeho obyvateľov síce úspešné, ale aj náročné, ako nikdy predtým. V prvom rade som nesmierne rada, že naše mesto, ten najdrahocenejší historický a pamiatkový klenot, zapísaný už 28. rok v zozname svetového dedičstva UNESCO, opäť za 2 roky opeknel. Dokázali sme z finančných prostriedkov mestského rozpočtu, dotácií a fondov zrealizovať projekty na zvýšenie kvality života, zlepšiť infraštruktúru, občiansku vybavenosť a technickú infraštruktúru, dofinancovať vnútromestskú dopravu, školstvo, ako aj zlepšiť kvalitu podmienok pre výchovno-vzdelávací proces, vybudovať moderné parkovisko na ulici Dolná, zrealizovať úpravu verejných priestranstiev s vybudovaním parkoviska na ulici Mládežnícka, zvýšiť štandard zariadenia mestskej knižnice, upraviť ďalšie priestranstva, dokončiť rekonštrukciu ulice Antona Pecha, zrealizovať projekty z fondov Európskej únie a environmentálneho fondu v oblasti životného prostredia a pripraviť projektovú dokumentáciu pre ďalšie budovanie technickej infraštruktúry a úpravy verejných priestranstiev. Dámy a páni, milí hostia, na toto prekrásnou klembo, keby ste sa dostali hore na dnu, tak uvidíte obrátenú prekrásnu loď. Preto sú v kostoloch lode, lebo vlastne ich klemby tvoria akúsi obrátenú loď. Aj Banská Štiavnica je ako krásna loď. Na rozvlnených Štiavnických vrchoch sa plaví celé stáročie, možno 2000 rokov. A z tých výprav časom, obrazne povedané, sa Štiavnica vracia občas naložená nákladom drahých kovov, ako Štiavnická zvláštna karavela, plná striebra a zlata, ako španielské lode, ktoré sa vracali cez oceán do Európy a prináša nám bohatstvo a prospech. Občas sa vracia s posádkou, previedenou smrťou, občas sa vracia s dokmaslenými plachtami, loď pred potopením. Takto sa rozvíja osud mesta. Samozrejme, je to metafora. Ale okolo nás sú všade metafory. Všetko okolo nás je symbol. Anjel, holubica, kríž. Všetko je symbol. Celá naša komunikácia je vlastne o symboloch. V roku 1751 sme symbolicky odozdali kľúče od mesta Štefanovi Lotrinskému. V bráne, ktorú dobrovoľníci, ľudia z tovaristva a spolku štiavnických facigárov postavili pred budovou radnice v mierke 1:1. Cez takúto bránu prechádzal sem do mesta Štefan Lotrinský. Takúto bránu nakreslil Anton Schmidt, muž, ktorý vyzdobil celú kalváriu, ktoré obrazy sa vlastne nachádzajú v tejto kaplnke. Maliar, štiavnický maliar, rakúsky maliar, ktorý žil v Banskej Štiavnici. Takéto zvláštne symbolické prepojenie existujú v našich životoch. Napriek tomu, že sme odozdali kľúče od mesta cisárovi, teraz, po 270 rokoch, sa vracajú do mesta mestské insignie. Pochádzajú z roku 1651, ich originály sa nachádzajú v Maďarskom Budapešťanskom múzeu a mesto Banská Štiavnica nechalo pripraviť kópie týchto insignií. A my všetci veľmi dobre vieme, čo insignie znamenajú. Vedia to baníci, hutníci, ktorí vlastne majú svoje uniformy, vedia to vojaci. Symboly sú vlastne v ľudských životoch veľmi dôležitou súčasťou, pretože sú znakom našej suverenity, samostatnosti a sú znakom toho, kým sme. My sa vlád zmenej odlišujeme všetci od seba, ale musíme pestovať túto odlišnosť. Pretože tá nás robí originálnymi, jedinečnými a len tá je obsahom toho, čo sa vlastne v Banskej Štiavnici chráni. Prosím fanfaristov o slávnostné fanfáry.
Jedným z významných bodov programu slávnostného zasadnutia mestského zastupiteľstva v kostole svätej Kataríny je aj udeľovanie výročných cien mesta Banská Štiavnica a taktiež ceny primátorky mesta Banská Štiavnica. Tento rok bola cena za záchranu kultúrneho dedičstva a rozvoj mesta Banská Štiavnica udelená nadácii VUB. Nadácia VUB je najväčším partnerom obnovy Bansko-Štiavnickej kalvárie s celkovou finančnou podporou v sume 1 milión 300 tisíc eur. Finančná podpora bola zásadným impulzom pri jej rekonštrukcii a zo strany nadácie išlo o najväčší súkromný dar na konkrétny projekt v oblasti kultúry a histórie. Vďaka dlhodobej spolupráci sa z Bansko-Štiavnickej kalvárie podarilo spraviť pamiatku, ktorej bola vrátená dôstojnosť a je symbolom nielen regiónu, ale aj celého Slovenska. Okrem podpory kalvárie, nadácia VUB v meste podporila aj obnovu renesančného vstupného portálu na cintorín Frauenberg a taktiež obnovu židovského cintorína v rámci programu Poklady môjho srdca. Ocenenie sa udeľuje ako výraz vďaky za pomoc pri záchrane kultúrneho dedičstva. Výročná cena mesta sa udeľuje Patrikovi Jánimu, občanovi Banskej Štiavnice, úspešnému reprezentantovi športovej strelbe. Na olympijských hrách Tokio 2020 sa vo finále vzduchovej pušky na 10 metrov umiestil na 7. mieste. V roku 2015 obsadil 6. miesto na majstrovstvách Európy, na európskych hrách v Minsku získal 7. miesto a 1. miesto na 30. letnej univerziáde v talianskom Neapole. Ocenenie sa udeľuje za úspešnú športovú reprezentáciu Slovenska a mesta Banská Štiavnica a taktiež šírenie jeho dobrého mena na Slovensku, ale i v zahraničí. Výročná cena mesta sa udeľuje inžinierovi Jánovi Totkovičovi, občanovi mesta Banská Štiavnica, dlhoročnému riaditeľovi Strednej priemyselnej školy Samuela Stankovianského a neskôr Strednej priemyselnej školy Samuela Mikovínyho, ktorý sa zaslúžil o jej úspešné fungovanie, rekonštrukciu a modernizáciu. Podporoval vznik a založenie nových študijných odborov, prezentáciu a propagáciu školy a aktívne spolupracoval pri udržiavaní akademických a banických tradícií. Všetky tieto aktivity viedli k zlepšeniu výučby a zároveň aj propagácii školy a mesta Banská Štiavnica. Výročná cena mesta sa udeľuje Strednej priemyselnej škole Samuela Mikovínyho. V tomto roku oslavuje Stredné chemické školstvo 100 rokov svojej existencie. Od roku 1921, kedy bol otvorený prvý ročník Strednej chemickej školy, škola vychovala veľké množstvo odborníkov v oblasti chémie, hutníctva a baníctva. V súčasnej dobe okrem odborníkov v oblasti chémie vzdeláva aj odborníkov v geodézii, životnom prostredí, konzervátorstve, reštaurátorstve, dizajne a v propagačnom výtvarníctve. Ocenenie sa udeľuje ako výraz vďaky a uznania za zásluhy v oblasti rozvoja stredného školstva a pri príležitosti stého výročia vzniku stredného školstva a pri príležitosti stého výročia vzniku stredného chemického školstva. Ocenenie prevezme riaditeľ Strednej priemyselnej školy Samuela Mikovínyho, inžinier Miroslav Jauš. Cena primátorky mesta Banská Štiavnica za roky 2020 a 2021 sa udeľuje doktorke Olge Feriančíkovej, občianke Banskej Štiavnice. Po úspešnom absolvovaní Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Martine a následnej atestácii zo všeobecného lekárstva nastúpila na interné oddelenie do nemocnice v Banskej Štiavnici. Pracovala tiež ako obvodná lekárka a v súčasnosti ako súkromná obvodná lekárka. Počas celého svojho profesijného života lieči a pomáha obyvateľom nášho mesta. V rokoch 2003 až 2006 bola poslankyňou mestského zastupiteľstva. Ocenenie sa udeľuje za celoživotnú prácu a prínos v oblasti zdravotníctva v prospech obyvateľov nášho mesta. Cena primátorky mesta Banská Štiavnica sa udeľuje miestnemu odboru Živená Spolok slovenských žien Banská Štiavnica. Živená je najstarší ženský spolok na Slovensku, ktorého hlavnou úlohou je hľadať a nachádzať špecifiká ženského prístupu v oblasti politickej, sociálnej, kultúrnej i ekonomickej. Je aktívny aj v činnosti osvetovej a literárnej. V našom meste bol miestny odbor Živený založený v roku 1927. Svojimi všestranne orientovanými aktivitami
Miestny odbor Živena dôstojne reprezentuje naše mesto a pomáha zlepšovať kvalitu života jeho obyvateľom. Ocenenie prevezme magisterka Renata Taligová, predsedníčka miestneho odboru Živena Spolok slovenských žien Banská Štiavnica. Cena primátorky mesta Banská Štiavnica sa udeľuje doktorke Hane Gubricovej, občianke Banskej Štiavnice. Po úspešnom absolvovaní Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a následnej atestácii zo všeobecného lekárstva nastúpila na interné oddelenie do nemocnice v Banskej Štiavnici. Pracovala tiež ako obvodná lekárka pre štátny podnik Pleta a v súčasnosti pracuje ako súkromná obvodná lekárka. Počas celého svojho profesijného života lieči a pomáha obyvateľom nášho mesta. Ocenenie sa udeľuje za celoživotnú prácu a prínos v oblasti zdravotníctva v prospech obyvateľov nášho mesta. Cena primátorky mesta Banská Štiavnica sa udeľuje magisterke Gabriele Kovárovej, občianke mesta Banská Štiavnica, ktorá celý svoj aktívny pracovný život zasvetila výučbe študentov gymnázia v Banskej Štiavnici. V súčinnosti s hvezdárňou a planetáriom Maximiliána Hela približovala študentom zaujímavou formou vesmír a hviezdy. Spolupodielala sa aj na vytvorení modelu planétky Štiavnica v areáli gymnázia a jej zásluhou vzniklo podujatie Dni Andreja Kmeťa. Za svoju dlhoročnú školskú aj mimoškolskú činnosť získala mnohé ocenenia a čestné uznania. Ocenenie sa udeľuje za celoživotnú prácu a prínos v oblasti stredného školstva v Banskej Štiavnici. Cena primátorky mesta sa udeľuje doktorke Dane Kindernajovej, občianke mesta Banská Štiavnica. Po úspešnom absolvovaní Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a následnej atestácii zo všeobecného lekárstva nastúpila na interné oddelenie do nemocnice v Banskej Štiavnici. Pracovala ako obvodná lekárka pre štátny podnik Pleta a neskôr ako súkromná obvodná lekárka. Počas celého svojho profesijného života liečila a pomáhala obyvateľom nášho mesta. Ocenenie sa udeľuje za celoživotnú prácu a prínos v oblasti zdravotníctva v prospech obyvateľov nášho mesta. Ocenenie prevezme manžel, doktor Daniel Kindernaj. Cena primátorky mesta sa udeľuje bakalárovi Radoslavovi Nemčokovi, občanovi Banskej Štiavnice. Je športovcom v disciplínach plávanie, moderný štvorboj, moderný trojboj, akvatlon a triatlon. Medzi najvýznamnejšie ocenenia patria 16-násobný majster Slovenska v plávaní, 6. miesto na majstrovstvách Európy v akvatlone, 7. miesto na majstrovstvách Európy v modernom trojboji, 14. miesto na majstrovstvách sveta v diaľkovom plávaní, 11. miesto na majstrovstvách Európy v diaľkovom plávaní, 2. a 3. miesto v slovenskom pohári v triatlone a mnoho ďalších. Ocenenie sa udeľuje za aktívnu, úspešnú prezentáciu nášho mesta, ako aj Slovenskej republiky na domácich a zahraničných športových súťažiach. Cena primátorky mesta sa udeľuje doktorke Eve Luptákovej, občianke mesta Banská Štiavnica. Po úspešnom absolvovaní Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a následnej atestácii zo všeobecného lekárstva nastúpila na interné oddelenie do nemocnice v Banskej Štiavnici. Pracovala ako obvodná lekárka pre štátny podnik Tabaková továreň a neskôr ako súkromná obvodná lekárka. Popri tom vykonávala činnosť lekárky pre klientov domova dôchodcov. Počas celého svojho profesionálneho života liečila a pomáhala obyvateľom nášho mesta. Ocenenie sa udeľuje za celoživotnú prácu a prínos v oblasti zdravotníctva v prospech obyvateľov nášho mesta. Všetkým oceneným srdečne gratulujeme. Thank you.
vzácni naši hostia, moji vzácni Šťavničania, dámy a páni. V mojom doterajšom živote som mal množstvo vynikajúcich medzinárodných úspechov, uznaní a ocenení. Na vrchole tejto pyramídy boli určite tohoročné olympijské hry v krajine vychádzajúceho slnka, kde som síce nezískal medailu, ale podarilo sa mi zaradiť k tým najúspešnejším slovenským športovcom. Z toho najúprimnejšieho srdca, aj tu pred účastníkmi tohto slávnostného zhromaždenia prehlasujem, že pred aj počas mojich športových súťaží som síce myslel v prvom rade na Slovensko, ktoré som reprezentoval, ale s rovnakou mierou aj na moju rodnú a vrele milovanú Banskú Štiavnicu. Som nesmierne vďačný za to, že Banskoštiavnická mestská samospráva to všetko pozorne vnímala a rozhodla sa ma oceniť tým najprestížnejším tohoročným ocenením nášho mesta, ktoré som si aj s ďalšími to ocenením prevzal v tomto nádhernom Božom chráme. Nikdy na to nezabudnem a bude to pre mňa ďalšou inšpiráciou k ešte ďalším a výraznejším športovým úspechom na medzinárodnom poli, kde všade si budem pripomínať vás, ktorí na mňa myslia a prajú mi tie najlepšie športové výsledky. Už vopred vám za to všetko, čo najúprimnejšie ďakujem. Keďže hovorím z tohto piedestalu aj za všetkých ďalších ocenených, vyslovujem aj za nich tú najvrelšiu a najúprimnejšiu vďaku, že si naša mestská samospráva všimla a ocenila naše doterajšie zásluhy v prospech našich spoluobčanov a v konečnom dôsledku aj zviditeľnenie nášho mesta. Takže nie len v mojom mene, ale aj v mene všetkých dnešných ocenených som spolumocnený verejne vyhlásiť, že v našom doterajšom snažení budeme pokračovať aj naďalej a súčasne aj z tohto miesta vyzývam svojich a mojich spoluobčanov, aby pri svojej práci mysleli na to, že čokoľvek spravia dobre a výnimočné, prospeje to k ďalšiemu zviditeľneniu nášho mesta. A práve toto bude Banská Štiavnica potrebať aj v budúcnosti. Ďakujem.